Vážené dámy, vážení páni, moja prezentácia a môj príspevok v rámci tohto slavnostného zhromaždenia pri príležitosti 20. výročia futurologickej spoločnosti nebude zameraný obsahovo ako boli predchádzajúce príspevky, ale ja by som chcel aj upriamiť pozornosť tak reflexívne prebehnúť troška históriou toho, čím v rámci určitého takého vzopätia a boomu prognostického myslenia na konci 80. rokov, jeho implementácie na pôdu školstva a vlastne aj dôsledkom tohto prenesenia, ktoré je spojené s našim čestným predsedom pánom inžinierom Majtánom, potom sa prenieslo do vytvorenia futurologickej spoločnosti. Je to už 20 rokov, čo môžeme povedať, že tento impuls, prechádzal svojim zákonitým vývojom a myslím si, že prináša aj svoje ovocia, svoje aj úspešné ukážky realizácie v decíznej sfére v praxi. Čiže moja prednáška alebo môj takýto voľný príspevok by sa zaoberal minulosťou, tým, ako sa štartovalo prognostické modelovanie, komplexný prognostický model, ktorý bol svojho času výrazným metodologickým príspevkom a ktorý vlastne z pôdy českej na začiatku 90. rokov bol zasadený na pôdu Ústavu informácií a prognóz školstva a následne do permanentnej, dá sa teraz povedať, 20-ročnej činnosti, prognostickej činnosti. Čiže tieto začiatky, ten prvý impuls, ktorý môžeme zaradiť do začiatku 90. rokov, bola vlastne úplne na zelenej lúke začínajúca kultivácia prognostického myslenia, metodológie, úplne nové veci. Bol vytvorený kolektív, bol to odbor prognozovania, ktorý si dal za úlohu, aby vnášal hlavne do toho turbulentného obdobia, ktoré od začiatku 90. rokov v rámci školstva, ktoré núti aj decíznu sféru vidieť len krátko zrako, maximálne na obdobie tých 4 volebných rokov, aby aj táto decízna sféra pod vplyvom takého prognostického a ďaleko siahlejšieho videnia svoje rozhodnutie racionalizovala a nerobila ich len operatívne zo dňa na deň. Toto bol jeden z cieľov, ktoré sme si vtedy kládli a ktoré, mám dojem, určitým spôsobom aj fungujú. Tie začiatky prognostickej činnosti boli samozrejme v tom, že sme sa museli oboznamovať s Foresterovskou metodológiou, so systémovou dynamikou a vlastne aj s metodológiou komplexného prognostického modelovania. Po približne 3 rokoch to vlastne vychádza presne na 20 rokov. V 92. a 93. boli prvé výstupy prognóz školstva do roku vtedy 2010. Je zaujímavé, keď som si pozeral tieto staré štúdie a som vlastne chcel zistiť, ako sme sa mýlili alebo nemýlili. Ako tu bolo povedané, prognostika je jedna z najrizikovejších povolaní. Tak zistil som jednu vec, že ten základ, na ktorého sú tieto
To sú vlastne kvantitatívne prognostické modely, z ktorého vychádza, ten základ bol samozrejme demografická prognóza. Ako pán Hikiš spomínal, ten demografický pokles bol taký výrazný, že v tom 95. roku, kedy prognozoval, to bolo výskumné demografické centrum, prognozovalo počet 6-ročných detí na terajšie roky, tak prognozovali vtedy, že ich bude o 25 000 viac. Čiže ten prepad bol obrovský a samozrejme tým pádom to ovplyvnilo aj tieto prognózy. Vzhľadom k tomu, že tá dynamika spoločenská aj školského systému, ja osobne sa teraz zaoberám matematickými modelmi a hlavne regionálnym školstvom, sú rôzne legislatívne zmeny, je nutné tieto prognózy v určitých cykloch opakovať a inovovať. Takže po tej počiatočnej etape, ktorú by som časovo zaradil do tých 90. rokov, ktoré boli sprevádzané ešte okrem teda tejto konkrétnej prognostickej činnosti na tejto vymedzenej oblasti školstva, ešte sme sa podielali na aj iných aktivitách. Ako pán inžinier Bayer spomínal, tú prvú aktivitu, tu je zborník z roku 1992 medziuniverzitný program štúdií budúcnosti, ktorý sme robili v Dome techniky a kde pán inžinier Bayer mal príspevok o vitalizácii a Slovensku. Ďalšou aktivitou bola medzinárodná konferencia prognozovanie vývoja školstva a vzdelanostnej úrovne obyvateľstva s projektom FARE v roku 1996. Okrem toho snažili sme sa aj propagovať, alebo teda pedagogicky do mladej generácie tieto veci štepovať, bola vydaná učebné testy školskej prognostiky, ktoré boli využívané na Pedagogickej fakulte v Nitre. To len tak bokom, že nejednalo sa len o prognostické práce, ale aj o určitú takú osvetu. Od roku 2000 by sme mohli povedať, že tento typ prognóz už nadobudol svoju takú štandardnú podobu a nadobudol aj u svojich odberateľov určitú dôveru a prešiel vlastne do takej prevádzkovej fázy. Pravidelne prognozujeme vývoje základných ukazovateľov žiakov, učiteľov, tried, učební, škôl, v rozličných podrobných členeniach, ktoré absolventov samozrejme, ktoré dávame svojmu hlavnému odoberateľovi ministerstvu školstva. Ale okrem toho sú špeciálne, ako podotknuté, špeciálne prognostické výstupy. V prípade absolventov je to pre ministerstvo práce sociálnych vecí. Sú veľmi dôležité z hľadiska uplatnenia absolventov na trhu práce. Dokážeme robiť v tomto prípade anticipácie, čiže nejaké krátkodobejšie výhľady podľa jednotlivých odborov vzdelávania, čo je veľmi dôležité v spolupráci s ministerstvom práce a so štatistikami o nezamestnanosti zisťovať odbory, ktoré sú neperspektívne alebo určitým spôsobom majú problémy na uplatnení. Čiže to je veľmi praktická ukážka. Čo sa týka týchto prognóz teda žiakov, tieto sú veľmi dôležité v rámci racionalizácie siete škôl. Využívajú sa v tejto oblasti. Napríklad aj už pred 2007 roku, už pred 5 rokmi sme upozorňovali v prípade materských škôl, že budeme potrebovať 15 000 nových miest. Áno, táto prognóza išla na ministerstvo školstva, ale určité regionálne záujmy, lebo zriadovateľmi týchto materských škôl sú obce v regiónoch, tak nebola nejakým spôsobom rešpektovaná. Výsledkom je to, čo môžete čítať v novinách, veľký nedostatok miest v materských školách.
Čiže suma sumárum môžeme povedať, že je to samozrejme len na určitú oblasť zameraná prognóza, ale je to oblasť prognostickej činnosti, ale je to už oblasť, ktorá preniká do decíznej sféry a je rešpektovaná a tvorí súčasť súčasť podkladov pri rozhodovaní jednak, ako som spodal, dajme tomu tej sieti škôl, jednak rady pre odborné vzdelávanie a prípravu. A rad ďalších vecí ani sami nevieme a nemôžeme tušiť, do akých teda až oblasti proste tieto výsledky a výstupy zasahujú. Stručne teda by som to shrnul. Toto bol určitý taký projekt, na začiatku ktorého stal náš čestný pán predseda. A môžeme po 20 rokoch povedať, že priniesol určité výsledky. Do budúcnosti samozrejme táto prognostická činnosť v oblasti školstva by mala sa rozvíjať o ďalšie svoje dimenzie, lebo toto určite mnohým sa môže zdať málo, hej. Ale samozrejme, ako vieme, dnes sa uplatňujú len určite len pragmatické a krátkodobé záležitosti a vytvárať teraz napríklad v tomto období také odbory alebo oddelenia zamerané na rozvoj tejto prognostickej činnosti momentálne je nereálne. Takže dá sa budovať mnohom na tom, čo sa urobilo v minulých rokoch. Výstupy z týchto našich, ak by ste mali záujem, sú na webovej stránke Ústavu informácií a prognóz školstva. To by som pokladal za také základné možno diskusie, ak by som vám odpovedal na ďalšie otázky. Ďakujem za pozornosť. No a teraz prosím pána Viliama Jablonického, aby sa ujal slova o niekoľkých rizikách v budúcnosti.